v Španielsku. Počkaj, treba ho zapnúť asi, nie? Otvoriť, no. Čím? Aha. Odporúčaj. Vyzerá, že nahráva, hej? No. Keď nahor. On sa snaží vyrovnávať rukami. Alebo to robím takto? No, to bude rozumnejšie. Kokos. To bude väčšia jama, si drbnem hlavu. No. Čo tu vyšla tá noc? 15 eur? 15 eur, nie je to veľa. Aj tu nádherný. Preto hraba dajú mu 2 výfuky. Že už keď kupuje takéto do Ritu, no, keď šlo. No, Blavák si povie na čo. To Kde? má 2 litre. Či kde tam 3 liter? Či dvoj? Dvojka, fakt. No, to preto. Si povie, kde to ja v Blave využijem. No, na Pezinskú babu nepôjdem. Musím čosi pošpekulovať aj ja. Ja som taký teraz pol na pol, vieš, buď bývanie, alebo Vieš čo, ja by som... Bola teraz mi telefón zvoní. Paťo bola. Čo môžeš zastaviť a hotovo. Tým, no.